knihy, že mám prečo také veľké písmo, čo to je kladočka. Ja som tam, ale som tvoje písmo. Dobrý deň, dámy a páni, vitajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia. Dnes sa okrem aktuálnej situácii budeme venovať aj porušeniam zákona na Slovenskom pozemkovom fonde. O úvod poprosím pána podpredsedu Richarda Rašiho. Príjemný deň prajem, ctené dámy, vážení páni. Na úvod mi dovolte, aby som zareagoval na spor, ktorý tu vzniká medzi stranou Olano 1 Igora Matoviča a Olanom 2 Eduarda Hegera. Chcem tieto strany vyzvať, aby do svojej volebnej kampane a do svojich sporov nevťahovali Hlas sociálnu demokraciu. Naozaj mali by sa venovať odpočtom, čo za 3 roky tieto dve strany pod vedením Igora Matoviča a Eduarda Hegera urobili a čo napáchali. A aby sa nesporili o to, kto pôjde s Hlasom a kto nie do povolebnej spolupráce. Hlas jednoznačne vylúčil z volebnej spolupráce Olano. Olano 1. A keďže aj novodobý vodca Olano 2 Eduard Heger, ale napríklad aj ľudia ako Jaroslav Naď sú tvárami nového Olana a 3 roky verne kryli chrbát Igorovi Matovičovi a pustošili Slovensko, tak ja osobne si neviem predstaviť, aby sme s nimi akýmkoľvek spôsobom mohli spolupracovať. Chcem pripomenúť, že obidve Olana, aj jedna, aj Olano 2, fungujú rovnako ako napríklad ich kolegyňa Veronika Remišová, pretože keď nemajú argumenty, tak vyťahujú nezmysly a bezdôvodne útočia. Všimnite si, že ani jeden z nich nevie fakticky zareagovať na problémy, na ktoré upozorňujeme a nevedia dokonca zareagovať ani na riešenia, ktoré im dávame. Lebo my na rozdiel od nich, keď upozorníme na problém, tak prinášame aj riešenie. Typický príklad je plán obnovy a odolnosti. Upozornili sme na to, že v pláne obnovy a odolnosti Slovensko mešká a že pravdepodobne rásochy nikdy stáť nebudú, pretože okrem dočasne povereného premiéra Hegera už nikto na Slovensku neverí, že sa rásochy dokážu postavať. A namiesto toho, aby premiér Heger povedal, aké nápravné opatrenia urobia, pretože on je aj ministrom zdravotníctva, aj ministrom financií, aj predsedom strany, aj premiérom, tak miesto toho vyťahujú nejaké nezmysly. Eduard Heger však vie, že v čase, keď by
Mali byť rásochy dokončené a bohužiaľ nebudú. On už buď bude bývalý politik alebo opozičný politik a hlavne dúfa aj s Igorom Matovičom, že sa na všetko, čo napáchali, zabudne. Tak len stručne pripomeniem, že Eduard Heger napríklad nominoval na šéfa Typosu pána Kaňku, ktorý musel odísť po obvineniach z daňových podvodov. Eduard Heger je spolu so svojím stranickým spolupútnikom Igorom Matovičom zodpovedný za to, že Slovensko skončilo na druhom mieste v počte nadmerných úmrtí. Takto zvládla táto dvojica pandémiu. A treba si to pamätať, lebo títo dvaja ľudia, Igor Matovič a Eduard Heger, sprevádzajú Slovensko už dlhšie ako 3 roky. A to, ako sa ľudia, firmy, deti, seniori majú ťažko, je výsledkom aj ich práce. Sú zodpovední naozaj za 3 roky amatérskeho vládnutia. Vrátane zadlženia Slovenska. Slovensko je na občana zadlžené v úrovni viac ako 13 000 eur. Predtým za vlády Petra Pellegriniho to bolo 8 000 eur. Kde sú tie peniaze? Kde videl každý občan to, že každý občan Slovenskej republiky sa zadlžil o viac ako 5 000 eur na hlavu počas ich vládnutia? A počuli ste z úst Eduarda Hegera alebo Igora Matoviča, ako idú pomôcť ľuďom pri rekordnej inflácii? Včera bola zverejnená informácia, že medziročná inflácia na Slovensku vo februári stúpla na 15,4% z januárových 15,2%. Chcem podotknúť, že sa vrátila na 22-ročný rekord. Raz sem ťahalo zdražovanie potravín, ktoré sa blíži k 30%, a počul niekto, čo chce urobiť vláda s tým, aby občania Slovenskej republiky neplatili za chlieb, mlieko, maslo, za základné potraviny o tretinu viac? Nie. Tu sa buduje nová strana a neriešia sa problémy Slovenska. Tu sa riešia vnútrokoaličné hádky medzi Olanom 1 a Olanom 2, kde Olano 1 tvrdí, že vytvorili Olano 2, aby spolu mohli v budúcnosti vládnuť, a neriešia základné problémy, ako majú ľudia Slovenskej republiky prežiť zo dňa na deň. Tak len preto chcem požiadať občanov Slovenskej republiky, aby nezabudli na to, že 3 roky tu vládla buď vláda Igora Matoviča alebo Eduarda Hegera, a to, ako sa máte dobre, a to, koľko platíte v potravinách, aké faktúry vám prichádzajú za elektriku, ktorá nemala byť ani o euro viacej, je výsledkom ich práce. Každodenný život občanov Slovenskej republiky je výsledkom ich práce. A hovorím to preto, lebo všetky krajiny boli vystavené rovnakému problému v pandémii, rovnakým problémom, ktoré vychádzali z energetickej krízy, a rovnakým problémom, ktoré vychádzali aj z vojny na Ukrajine. Ale nie vo všetkých krajinách je takáto inflácia a nie vo všetkých krajinách sa obyvatelia, firmy, seniori majú tak zle ako u nás. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Teraz by sme sa venovali druhej téme, a to pán Robert Puci a problémy na Slovenskom pozemkovom fonde. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Ja by som svoje vystúpenie rozdelil do takých troch základných častí. Prvá, tak ako sme už avizovali minulý týždeň, bol som dnes ráno na Najvyššom kontrolnom úrade a podať podnet na Slovenský pozemkový fond vo veci porušenia povinnosti na úseku rozpočtových pravidiel z dôvodu neefektívneho a nehospodárneho používania verejných prostriedkov. Podľa našich informácií, ktoré už teraz sa potvrdzujú aj na základe vami zverejnených informácií, sa Slovenský pozemkový fond stáva akýmsi odkladiskom neschopných ľudí z Oľano. Títo ľudia, okrem toho, že nespĺňajú ani minimálne odborné požiadavky, sú podľa všetkého aj nadštandardne ohodnotení. A preto sme požiadali Najvyšší kontrolný úrad o vykonanie tejto kontroly na Slovenskom pozemkovom fonde a pevne verím, že pán predseda túto kontrolu zaradí do plánu kontrol ešte v tomto roku, aby sa tieto naše pochybnosti, keď sa potvrdia, aby sa spravila naprava. Po druhé, v poslednom čase sa ku nám dostávajú podnety. Naposledy to bolo minulý víkend, keď sme s kolegom Rišom Rašim boli na stretnutí so starostami z 5 okresov na východe Slovenska. A tieto podnety a stiažnosti od starostov a poľnohospodárov, občanov, ako aj rôznych organizácií o tom, že Slovenský pozemkový fond s nimi nekomunikuje, že dochádza, že nemajú podpísané nájomné zmluvy a dokonca, že dochádza až k neoprávneným výpovediam nájomných zmluv. Máme dokonca veľmi vážne podozrenia k tomu, že dochádza až k trestnoprávnemu konaniu
A pokiaľ sa nám toto potvrdí, tak v najbližšom období sa obratíme aj na orgány činné v trestnom konaní a samozrejme vás o tomto budeme informovať už aj so samotnými zúčastnenými osobami. No a po tretie, rád by som pripomenul, že my ako strana Hlas sme už pri menovaní pána Maroša do funkcie generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu hovorili o tom, že tento vyštudovaný katechet nemá žiadne odborné znalosti ani manažerské skúsenosti na to, aby túto funkciu zvládol. No a bohužiaľ, za ten necelý rok a pol, čo vo funkcii generálneho riaditeľa na Slovenskom pozemkovom fonde je, sa naše obavy potvrdzujú. A keďže zákon hovorí jasne, že generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu na návrh ministra menuje alebo odvoláva vláda Slovenskej republiky, žiadame povereného ministra Vlčana, aby prestal kryť svojho nominanta a okamžite podal návrh na jeho odvolanie. V opačnom prípade nesie plnú zodpovednosť za to, že zo Slovenského pozemkového fondu sa stal klondajk Oľano 1 alebo Oľano 2. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne a na záver tejto vodnej časti poprosím nášho ekonomického experta pána Kamila Šaška. Ďakujem pekne, dámy a páni. Minulý týždeň sme kritizovali povereného ministra zdravotníctva Eduarda Hegera za jeho neschopnosť pri krízovom riadení rezortu zdravotníctva. Včera sme kritizovali povereného premiéra Eduarda Hegera za jeho neschopnosť pri krízovom riadení nečerpania zdrojov v eurofondoch či v pláne obnovy. No a dnes kritizujeme povereného ministra financií Eduarda Hegera za jeho neschopnosť riadiť to, čo ľudí na Slovensku trápi možno najviac zo všetkého. Pokles ich reálnej životnej úrovne v kontexte zdražovania a chudobnenia. Výsledkom práce, respektíve nečinnosti predstaviteľov Oľano 1, vedených Igorom Matovičom, a Oľano 2, dnes tzv. Demokratov, vedených Eduardom Hegerom, je dramatické zdražovanie úplne všetkého a prepad životnej úrovne 100 000 ľudí na Slovensku. Ľudia za tejto vlády chudobnejú, ich reálne mzdy nerastú, viac ako 500 000 dôchodcov je pod hranicou chudoby. Slovensko sa rekordne zadlžuje, ceny potravín sú rekordne vysoké, ale Eduard Heger sa zaoberá iba svojou vlastnou politickou budúcnosťou a udržaním si moci. Dnes by som chcel upozorniť najmä na fakt, že základným nástrojom pre stabilizáciu Slovenska po voľbách bude kvalitne pripravený rozpočet pre ľudí, ktorý však musí spĺňať pravidlá, ktoré sa stanovujú a o ktorých sa v súčasnosti veľmi intenzívne diskutuje aj na úrovni Európskej únie v Bruseli. Aktuálne sa na túto tému diskutovalo v pondelok a v utorok na zasadnutí ministrov financií. Slovensko však na najvyššej politickej úrovni pri rokovaniach o vážnych finančných a ekonomických témach bohužiaľ absentuje. Predmetom diskusie počas pravidelného zasadnutia bola aktuálna a vážna situácia v bankovom sektore po krachu dvoch amerických bank. No a touto témou sa úzko zaoberajú všetci ministri financií, národné banky, samozrejme okrem nás. Pán minister financií, trojjediný Eduard Heger, na týchto rokovaniach samozrejme chýbal. Ešte dôležitejšia bola následná diskusia o dlho očakávaných rozpočtových usmerneniach pre rok 2024, ktoré sú veľmi dôležité okrem iného pre prípravu národných rozpočtov. Toto je mimoriadne vážna téma, nakoľko viete, že vláda Eduarda Hegera má zo zákona povinnosť predložiť vyrovnaný rozpočet. Samozrejme, pán poverený minister financií sa nezúčastnil ani na tejto diskusii. Hovorím to preto, lebo tieto diskusie sa už opakovať nebudú. Chápem, že pán premiér Heger má viac povinností v súvislosti s robením kampane pre svoju novú stranu Oľano 2, no nemal by zabúdať robiť aj pre Slovenskú republiku, pretože takto to fungovať nemôže. Aktuálne je v Národnej rade balík, ktorý by mal adresovať cestu, akým spôsobom znížiť rekordné zadlženie, ktoré nastalo počas tejto vlády. Nehovoríme to iba my.
hovorí to Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, hovorí to Inštitút finančnej politiky, že napriek tomu, že o tomto rekordnom zadlžení vieme viac ako 3 štvrte roka, vláda až teraz predkladá návrh opatrení, ktorý je žiaľ úplne vyprázdnený. Pýtame sa preto, kto bude politicky zastrešovať prípravu tak náročného rozpočtu na rok 2024. Bude to pán Heger, bude to pán Matovič, alebo kto? Kto bude viesť politické diskusie s vysokými predstaviteľmi na európskej úrovni? Toto sú naozaj vážne veci. Žiaľ, vidíme, ako sa robí tá jeho údajná nová politika slušnosti a odbornosti. Miesto zastupovania Slovenskej republiky vo vážnych veciach uprednostnil fotenie počas zahraničnej návštevy alebo natáčanie reality show, kedy ako poverený minister zdravotníctva odovzdával úrad novému štátnemu tajomníkovi, ktorý sa po niekoľkých týždňoch vrátil z dovolenky v Mexiku. Pokiaľ viem, tak pán Heger sa nezúčastnil od januára vo funkcii povereného ministra financií ani na jednom zasadnutí v Bruseli a je to veľmi nešťastný signál, ktorý takto ako Slovensko vysielame svojim partnerom v Európskej únii. Je preto základnou povinnosťou jednotlivých ministrov a vlády pracovať a hájiť záujmy Slovenska aj na európskej úrovni. Napriek tomu, že slovenskí diplomati sú skúsení odborníci a skutočne patria medzi výstavnú skriňu slovenskej štátnej správy, ani oni nemôžu a nedokážu prijímať politické rozhodnutia. A viem, o čom hovorím, pretože som v tejto pozícii viac ako 5 rokov v Bruseli pôsobil. Preto, keď to robiť nevedia, alebo tak robiť nechcú, nech idú radšej od toho. Lenže oni nedokážu ani to a preto máme vážne obavy, kam až privedú Slovenskú republiku do 30. septembra. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, priestor pre otázky. Vraši Šeláková, RTVS. Ja mám otázku na pána poslanca Puciho. Keď hovoríte, že idete teda s informáciami na najvyšší kontrolný úrad, máte nejaké nové informácie alebo podozrenia, ktoré sa diali alebo dejú na Slovenskom pozemkovom fonde? Vychádzame z toho, čo sme doteraz získali od tých podnetov, jak som už spomínal, od ľudí z tohoto prostredia, plus aj na základe tých informácií, ktoré boli. Ale keďže chystáme aj nejaký podnet na orgány činné v trestnom konaní, nechcel by som to tu dnes predbiehať a radšej si počkajme možno týždeň a dáme aj nové informácie, k čomu vlastne všetkému na tom Slovenskom pozemkovom fonde dochádza. Lebo už sa tými vecami zaoberá aj teda inšpektorát práce. Áno, lenže keď si zoberiete, že my sme o tom hovorili od samého začiatku, to znamená ešte od októbra roku 2021, dnes máme marec 2023, nestalo sa absolútne nič. Posledné mesiace už aj zamestnanci, už dnes aj bývalí zamestnanci Slovenského pozemkového fondu hovoria o tom, čo sa deje, všetko na fonde deje a do dnes nespravil nikto nič. Jediné, čo dalo ministerstvo podhospodárstva vyjadrenie, že oni so Slovenským pozemkovým fondom akože nič nemajú, ale v skutočnosti to tak nie je, lebo ako som vravel, zákon jasne hovorí, čo môže minister vo vzťahu k, či už ku generálnemu riaditeľovi, alebo aj ku samotnému fondu robiť. Výborne, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Prajeme ešte pekný deň. Pekný deň. Dovidenia. Prajeme.